Takže po mesiaci a pol toho, že mi nič nefungovalo, konečne sa mi podarilo spraviť ten zosilovač. Dal som to už v tom príspevku, že som tú schému dal, ale skúsim ju potom ešte neskôr vo videu dať. Je to elektrónkovo tranzistorový zosilovač. Nečakal som od toho ako si, že veľa, že to úplne super, ale ide to veľmi dobre. Hlasí to skoro takúto má, ako keby tam bola aj ECCčka. Hrá to veľmi, veľmi hlasno a je to celkom jednoduché. A je tam iba jedna elektrónka, no a jeden tranzistor. Ale to nevadí. Musel som rozobrať anodiak, potreboval som z neho trafo, takže ako anodiak používam to rádio. Vybral som z neho elektrónky, takže sa z neho používa iba časť ako anodový zdroj. A toto je iba obyčajný reprák. Takto. Takže tak. Výstupné trafo z nejakej starej telky mám. A tu na popajkované. Ako tak. Na malom plošaku, odpory, tranzistor, kondíky. KT301G myslím. Ja som tam dal KC507. Funguje to výborne. Normálne KC507 tam dať a funguje to super. Hlasno to hrá, všetko. Ako zdroj signálu budem mať. Takúto, neviem čo to bolo. Z Číny, stavebnica, FM rádia. To je ten výstup, no po jeden nástup. Toto vyzerá tak katastrofálne kus, lebo bolo to iba akože na experiment, táto schéma. Potom s tým budem robiť dačo iné. To zatiaľ ako iba pokus malo byť. Takže viem, že tu mám chybu, že napríklad výstupné trafo mám hneď nad vstupom, audio vstupom toho. Ale to je ako iba na pokus, to ešte budem meniť. Skúsim to pustiť, to odrežem. Tak sa to pustilo, je tam naladená nejaká náhodná stanica. Zapnem anodové. Tak. Je tam počuť ako, že sa môže zdať, ale keď dávam tú hlasitosť. 0, hlasitosť 0. Tam píše. Keďže dám hlasitosť 1, už to hrá asi takto. Takže hrá to celkom dobre, funguje to veľmi dobre, akože až prekvapivo moc dobre. Ešte nejaké iné stanice. Tak. Thomas Krebs, Pflichtschullehrer, Po nemecky aj. Vníma kritiku na adresu ministerky kultúry. Proste chytá to, no nechytá to. Zosiluje to dosť dobre, až prekvapivo dobre, na to, že je to také jednoduché. Tam. Takže to funguje to dosť dobre na to, že to je také primitívne, ja by som to až nazval. Dosť jednoduchá schéma, veľmi dobre funguje. Ja možno spravím z toho aj stereo zosilovač, pravdepodobne. Takže, tak. V schéme je na vstupe, po kondenzátori vstupnom, je dióda. Tu by som tam dával. S ňou je lepší zvuk, aspoň ja som mal lepší zvuk. To diódou tam. Takže tak, v podstate všetko, čo by som tak mal povedať, dúfam. Ak nejaké otázky ohľadne toho, do komentárov píšte. Ak žiadne otázky, nepíšte. Ja sa skúsim z toho spraviť stereo zosilovač.